Ta obejmij, nie? No. A co tak smutno? To nie pohrebiny. Tak, muzyka nie tu taka, żeby grali. A gdzie muzyka? Nasza muzyka to nie ma drugiej. No, dobre, stać, potem się mówię. Bardzo ostro. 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 Nie? No, to na to, się. Ale takie niech to da. Podasz naszą, nie tam co? Nie, nie, nie! Ja to już mi dałem, ja sobie wyczerpę. No, nie! No, nie! Nie pan daram. Nie daram. Teraz w kamerówce jak ty wyzwłosicie. Cześć. Auto zobacz. Co? Auto. Żena uchwala by tu być, opol ma. No tak powiem dla mnie, a zbliżenie. Dobre, dobre. Urakła mam to. Wyszłamy tu. Pala kanary na ima. Pala kanary na ima. Pala kanary na ima. Ja to Petre, no tam. Oh, yeah, boy.
Jsem díkou, tak taká dík je. Má, čau, sorry. Ani či pomoci budu vnitř. Ahoj, prvnitř. Kde nám máte sádí? Tak chátek, kde si budu vká. Můžete, důst? Můžete, ty jsi zadala vůrat. Je, důhá. Hotele, ano. Ale bonino, to je kapka. Jsi byli, pane, to tam nekdo. Ten vaši můžu. Sádka. Sádka. Máš to karo. Máš to karo, může být. Si Sara Clori. No čo si kam tu? Si kam ange tu? Ja sa pána ty čo mi dela na. Tá maľovačka po rusko. Ja som kam kafa. Tá maľia si na. No má niečo dýmy kam. Občanky. Občanky ma tu zavolala. Občanku a peniaži. Občanku a peniaži. Treba, treba. Už je občanka. Ale si to je jo. A vy na družky kaj sám?
Se muže to ale druž vengi. Otrnukaj, otrnesku žuvučka. Ja da, žuvo da. Aleksandar. Žuvo le pro etruderske ljudina. Tak as pomoleske, tu tu se. Go. Go. Da je bla. Ka budu kali to je bla. Ne baš potpisao. Ko se da? Da. A u kali naš opis da skaje što na ruke. Da starostatke tu. Vis. Ko se da se potpisao? Tu će za stupinehale. A ne spi. Bo Marija je da potpisala bume. Da, jesam. Treba je kolega kako zakrati. Ali stavilo trneske samo le drugo je dvanaske. Ну, я не тернески, а я не принес вас. На тернески или они? Лемьони или тернески? Ну, так то или тернески, но... А где цифры были? Дай, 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 то уж. Не слышали его як. Не слышали его як. Не слышали его як. Не слышали его як. Ma che ci deve essere? Ma sta facendo
Chyba ešte samo ne? Sobašný list, rúžový, necháte si doma, že ste si mohli zmeniť priezvisko a dvakrát máte pre zamestnávateľa nový občiansky preukaz do 2 týždňov, lebo máte zmeniť priezvisko. Dobre? Gracias.
ty dovolíte, ja trošku oboznávajú s tým, ale to je proste jednoduchšie, teda, no? Takže môžete. No, obľa začína tým, že vás pani Matrikárka bude predstavovať sobášie tému. Každého pomenuje zvlášť, aj svetkov, aj vás. Pri predstavovaní, ak počujete svoje meno, tak sa mierne ukloníte, aby bolo vidieť, o koho ide a keď vlastne prezentujete svoju prítomnosť. No, potom bude sa k vám pán poslanec prihovárať a prečo sa spýta najprv vás, či dobrovoľne zapláte manželstvo, poviete áno. Osobitne sa bude aj vás pýtať, či dobrovoľne zapláte manželstvo s súkromným ženichom, poviete áno. Potom vás vyzve, aby ste si vymenili sľubné prstenie. Tie budú položené na takom podstavci v sobášnej sieni. Vy obidvaja spolu naraz pristúpite k stolu a navzájom si prstenie vymeníte. Najprv vy nastopnete prsteň na prst už manželke a tak vy nastopnete prsteň na prst jemu, poboskáte sa a pôjdete sa postaviť na svoje miesto. No potom sa bude čítať sobášna zápisnica, a tu budete všetci štyria podpisovať, znamená manželia aj svedkovia. Čitateľne celým menom, znamená Adam T. Čitateľne. Vy sa podpíšete, ako sa voláte krstným menom, Milena Čechová, pod to rodená Bila, ako sa ešte voláte. Nezabudnite. Novým menom, pod to rodená. Svedkovia sa podpíšete takisto čitateľne na túto zápisnicu. Potom sa budete podpisovať ešte raz do pamätnej knihy. Tam sa už podpíšete iba Čechová a tam sa podpisujú iba manželia, svetkovia už nie. Tak to by bolo všetko. Ďakujem. A nech sa páči, tu nastúpte. Tak. Vyhodíte podpisku. Dajte peknú ruku, tak. A tak, tyčičku, aby ste mali peknú fotku. A potom je časný, ako držte. Ťa vábil hociaký zisk. Ostaň mu verná, ako lúke trávna. Rúbiť ho nikdy neprestávajú. Dávaj mu radosť, láska, vidí. Vtedy v ňom takú veľkú silu smietiš, že bude vidieť šťastie.
vážený pán poslanec, predstavujem vám snúbencov, ktorý si podal žiadosť o uzavretie manželstva. Ženík Adam Čech, Vitom Bardejov, pod papierňou 65, nevesta Milena Dila, Vitom Bardejov, Tačevská 14. Svedkami uzavretia manželstva sú František Sivák, Bardejov, Jiráskova 19 a Marcela Dila, Bardejov, Bezručová 29. Snúbenci žiadosti o uzavretie manželstva vyhlasujú, že nie sú im známe okolnosti, ktoré vylučujú uzavretie manželstva, že obaja naozaj poznajú svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budú užívať spoločné priezvisko Čech. Tlmočím žiadosť snúbencov, aby ste vykonali sobášny. Vážení hostia, v mene mestského zastupiteľstva vás čo najsrdečnejšie vítam v obradnom sídle nášho mesta. A vám, vážení snúbenci, chcem zodpovedať za prosté a úprimné ľudské želanie. Nech dnešný deň patrí skutočne medzi najkrajšie vo vašom živote. Ale nech sú rovnako krásne a pamätné aj tie dni, ktoré prídu po ňom. Spoločná túžba, planúca z vašej lásky, vás priviedla do obradnej siene. Po zrelom uvážení ste sa rozhodli spojiť svoje životy v manželských zväzkoch. V manželskom zväzku možno nájsť mnoho šťastných chvíľ, ktorých silový pôvab ešte umocní vzájomné porozumenie, dôvera, úcta a spoločná práca. Všetko vaše úsilie bude smerovať k vytvoreniu najkrajšieho kúta na svete vášho domova. Vašou snahou iste bude, aby to bol domov radostný, naplnený láskou a úctou. Je to nezabudnutelná chvíľa, keď dvaja ľudia vyslovujú svoje áno a tak pred zákonom a svedkami spájajú svoje ruky a životy. Vaše spoločné áno je predovšetkým prejavom vašej úprimnej lásky. Uvedomte si, že si dnes verujete svoje najväčšie bohatstvo, svoje životné šťastie, svoje manželstvo. Dnes vstupujete do stavu manželského, čo je dôkazom, že vaša láska dostala inú, vznešenejšiu podobu. Nezabúdajte, že ste si najbližší. Vážte si jeden druhého. Čím viac dobra, krásy a lásky, budete existovať v vašich srdciach, tým bude váš manželský zväzok pevnejší a váš spoločný život bude radostnejší a spokojnejší. Aj to mne úplne žiť. Vážení študenci, každá cesta má svoje úskalia a lekoty. Život je veľmi zložitý. Neraz prináša nepredvídané, nečakané prekvapenia a ťažkosti. Treba si uvedomiť, že v manželstve sa viac strieda rada so smutnou úspechu s ťažkosťami. A keď prídu v živote v ťažké chvíle, práve vtedy dokážte silu vašej lásky. Buďte jeden druhému oporom. Manželstvo sa upevňuje hlbokými vzťahmi citovej naklonnosti a dôverou medzi manželmi. Preto vzájomná dôvera a úcta nech stále živia vašu mladú lásku. Pristavte sa, vážení študenti, v myšlienkach i pri svojich drahých rodičoch. Vďakov si spomente na ich obetavú a nezištnú lásku, ktorú vás odklopovali. Vaše šťastie je aj ich šťastie. Vaša spokojnosť je aj ich spokojnosť. Preto pri svojom počínaní a rozhodovaní myslíte na nich, vracajte sa k ním poradu, riadte sa ich životnou múdrosťou. Buďte im potechou neskôrších rokov.
Prosím prítomných hostí, aby vstali. Nastala významná chvíľa, ktorý sľubom a podpisom potvrdíte pevné rozhodnutie spojiť svoje osudy. Vyhlasili ste, podobne uvážený zásad rodinného práva, že nie sú vám známe okolnosti, ktoré by vám prekážali uzavrieť manželstvo, že poznáte navzájom svoj zdravotný stav a rozhodli ste sa, že budete užívať spoločné priezvisko Čech. Preto pýtam sa vás, pán Adam Čech, či s prítomnou nevestou, slečnou Milenou Bilou, dobrovoľne uzatvárate manželstvo? Ďakujem. To isté sa pýtam aj vás, slečná Milena Bila, či s prítomným ženichom, pánom Adamom Čechom, dobrovoľne uzatvárate manželstvo? Ďakujem. Preto, že ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje Česko, slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili snubné prstene a spečatili to prvým manželským bozkom. Zápisnica o uzavretí manželstva spísaná na obvodnom úrade v Bardejove 15. júna 1991. Sobášiacim je František Krasňan, poslanec mestského zastupiteľstva. Ženich Adam Čech, nevesta Milena Bila. Všetky dáta snúbencov sú v žiadosti, ktorá tvorí súčasť tejto zápisnice. Príslušnosť tunajšieho matričného úradu je založená bydliskom ženicha a nevesty. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje česko-slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, bolo manželstvo vyhlásené sobašiacim za právoplatne uzavreté. Thank you.
potvrdili svoje prehlásenie o vstupe do manželstva. Svoje šťastie máte od tejto chvíle vo svojich rukách. Prajem vám, aby ste si vytvorili krásny a harmonický život, nielen pre seba, ale i pre svoje deti. Rodičovstvo je najkrajšia a najzodpovednejšia úloha, ktorá vás vo vašom spoločnom živote očakáva. Želám vám do nového života veľa slnečných dní, vzájomnú lásku a úctu, vzájomné porozumenie a hlavne pevné zdravie. Želám vám, aby vás spoločný zväzok pevne obstal v životných skúškach a poskytol vám veľa radostných a šťastných dní. Teraz je vám už v tom práve zmysle sveta. Hrto ty všetky schovaj a svoje lásky si už. Budeš s ňou spolu znášať všetko, čo život dá. Len slavu vždy bol zda, ktorou ti chcel ti krása. Nebude všetko, ako chceš, v zápase, ktorý si usmíš, aby si to okolo stále vidíš, ani z ňu máš, čo prežiješ, zahňuješ nima. Vážený manželia, naše pánice, hospodárske a hermonky, čo si verí svojim profisným pánom Jožine. Ďakujem za pozornosť.
mi padne. Polska lovie. Ale Fodor. Je kampo. A ty tam nie ona będzie. Ale ona bude tam po mnie grade. A ona bude tam po mnie tak ale. Ale. Adamku. Adam. Gila. Paroma. Pavri rovni, pavri daj, a večoro sam kerava, joj kad me van to mama, ja večoro sam kerava, joj kad me van to mama. Nikola Gilave, je? La la la. Mama, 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 mama
komande. A kada piju? Čale, a kada me da prima za piju? A da piju? A da piju? A da piju? A da piju? Ya, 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 ya,
Prosím vás, nejenom se pojď, uspěvajte. A jak mě vlastně, tak to mě díme, tak nevět píla. Thank you.
Romaška rodina. Po desne ljude, po hodini, vero, a... Veš je kao!
cece. Mi vas ne poznáme. Ja vám to hovorím. Ale tu žijeme, no? No, tu žijeme, no. Ale všetko tu žijeme. Máš to hovorím. Na tu mi nechce. No a čo? Čo? A čo také dobre? Jeden vás čisto tam. Chcete chleba? Chleba nie. Chcete chleba? A čo chcete? I na ime se. Chcete mi prať? I na ime se, keď nám dáte. Vášho pobotu. Ktorý ten? Nie, nie, tam je. No tam je. Chcete, čo je dobre zeno? Chodne, a tu je. No. A on to se pare. Jo, to pare. Teda mi ja to bude rozbať. Otevno to pare bude rozbať. Kto to je na výhľa? To hodne ju polieva. Dobre. A ľudí, toto to sa môžem. Kuchajte, tak ak my máme straž postavenú, to jak chcete vlíču dostať? Máme pás? Máme pás? Máme pás? Máme pás? Ale pás, ale to... Papíre je poverejne od mladého. Papíre vnúka! To je vnúka! Od mladce. Pás, pás je jedna vec, ale papíre sú druhá vec. Toto je pás? Tu je nalepka, tu je papíre vnúka. Tu máte papíre. Ukážem ti pás. Ale poďte tu vonka, alebo do vnúka. Abo tu, alebo tam. Ideme tu. Puste nás! A tu máme! Ja nečakujem. Ale Pindro chádze. Nie, nie, to nečakujem. Pindro chádze. Na svoju. Na plnú pravú. Dobre, dobre. Daj Braničku. Daj Braničku. Urobím vás o tobe. Ale ešte ostali, tak ako na zdravie, všetké. My sme podražné ľudia. Práve papíre či nie? My sme na chodine. Poďte papíre, sme chceli, jo? No, my sme ich mali tam neokrytne. Čadí? Veľadí sa, mňa sa čo môj, či na čo môj ten skoda sa. Doďte si kame tu máru papíri. Udáre ma mňa dík. Ale mňa na dík tam nekde papíra. Tu mňa na dík máte, či mňa tu mňa? Ale si kame na kane tu mňa tu máre. Komu? Oči nie na to, ono vzáva. A čo máš karolič? Činka, činka. To tak a bol kila pred taj sebe. Áno. Čisto. Tu sa dechy ovaná. Ja preto nita, tak to nej. Nie skáča, by nech vedia vás, ale rozredňa skáča, pa pene sa volím, kde ty kávam čela čo mám. Á, tak to na čaču. Čaň. A môžem, hej. Poďme na poce moje. Vás tu ukazné. Je veď dobré. Á, tak. Ešte. Ešte. Poďte, kde na slavo. Slavo more. Pani Mandinia. Kto? Porno. Pani? Porno. Ale porno? To dám kazate mi odklať po ťavla. A vre to perenie. Kaj si odkrovať nás? Šale, mršale. Mungára, ako je? Mungára, ako je? Mungára, ako je? Hey, I'm pissed off you too, Jonas.
Tieto hádky, tieto nedorozumenia, vaši rodičia,
vaši vlastní bratia, sestry, nikto za vás nevyrieši. Ale len sami, medzi sebou, si musíte tieto hádky, škriepky a nedorozumenia vyriešiť sami medzi sebou. Čiže je to veľmi a veľmi vážna vec, je to vstúpiť do stavu manželského. Vážení, milí rodičia, svadobní hostia a vy, milí novomanželia, ako viete, než pôjdeme do Božieho chrámu, chcel by som vám povedať pár slov. Ako viete, že niekedy ľudia neverili Boha. Jedni verili, jedni neverili. Až Pán Boh tajný potresal, že dopustil na zemi potopu sveta. Tým, že zobral, spravil veľký korab a zobral si všelijaké zverinu do toho korabu. Ale ľudia nevedeli, že kedy to pustí, ale on oznámil, že 40 dní bude pršať a on povedal Noému, aby si spravil veľký korab. Čo zobral ten korab, stavil si korab a dopustil potopu sveta na zemi. Ale nevedeli tie, čo boli v korabe, že kedy je už zatopená táto zem. Tak za 41. deň vypustil jednu pár holubiček. Tá sa vrátila, ale žiadne znamenie nedoniesla. Čiže zem bola zaplavená. Na druhý deň vypustil druhú pár holubiček, tiež nedoniesla žiadnu. Čiže ešte suchá zem nebola. Na tretí deň vypustil tretiu pár holubiček, tá sa mu vrátila a doniesla na znamenie, že suchá zem existuje, takúto zelenú ratolesť, ako táto holubička doniesla tomu mladincovi túto zelenú ratolesť. No, vážení, milí slovenci, keď sa roh sodný vstúpi do stavu manželského, takže vstúpite až v Božom chráme. Ako viete, že vy ste sami, ste nevyrostli tak, ako ste teraz, tu nám. Ale vaše mamičky, vás porodili. Maličké, nemeniatka, ste nevedeli rozprávať, nevedeli ste chodiť. Vaši rodičia sa vás tak postarali, že vás vychovali, že vás naučili rozprávať, naučili vás chodiť, keď ste sa ochoreli, oni po nocach nespali a s vami utekali k lekárovi. Čiže ja vás prosím, že Boh dáže, aby ste sa mali radi, ale ani na svojich rodičov nezabudli. Preto vás prosím, než pôjdeme ešte do toho Božieho chrámu, aby ste pokľakli pred svojimi rodičmi a poprosili o ich, čiže rodičovské požehnanie. Ruce na to. Thank you.
Nie twarcie za tak smutnie. To wesele, nie? Ah,
na margine často, to je můj vrch tu mengi. Já tu mengi kde pomoc kupat? Dádo, jim dáda po labu. Já tam jo. Jim dáda po labu. Pro trouku. Ale jdu je to bádlo. Dobro. Počkej, ty v pešákovku. Thank you.
Zvladu mali priž, nije? Prve. Ovi teraz idu. Mladi zem, mlada. Doviđenja, dziękujemy za naszą społeczność. Thank you.
Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Pán s vami, Adam a Eva, prišli ste do Božieho chrámu, aby ste tu pred kňazom a svätkami prijali sviatosť z manželstva. Je to veľká udalosť vo vašom živote, preto prichádzate v sprievode svojich príbuzných a priateľov a tešíte sa, že budete pred Bohom svojím. Aj cirkev sa teší s vami, veď ste jej deťmi a vašim manželským zväzkom pribudne do ich spoločenstva nová rodina. Cirkev bude prosiť svojho nebeského ženicha, aby vaše manželstvo bolo jej naozaj na radosť, vám na spásu a Bohu na čest a slávu. Všetkých vás tu srdečne vítam. Modlíme sa. Pane, vyslíš naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov, Adama a Milenu, ktorí pri tvojom oltári spájajú svoje životy, naplní ich milosťou a upevní vzájomnou láskou skrze Krista, nášho Pána. Čítanie z listu svätého Pavla a apoštola Kolosanom. Bratia, ako vyvolení Boží, svätí a milovaní, oblečte si city milosrdenstva, dobrotivosti, pokory, miernosti a trpezlivosti. Snažajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by sa niekto mal čo ponosovať na iného. Ako vám Pán odpustil, tak aj vy. Nadovšetko však majte lásku, ktorá je spojivou dokonalosti. A pokoj Kristov nech vládne vo vašich srdciach, veď na to ste povolaní v jednom tele a buďte za to vďační. Slovo Kristovo nech o vás bohato prebýva. Múdro sa navzájom poučujte a napomínajte. Vďačným srdcom spievajte Bohu žalmy, chválospevy a duchovné piesne. A čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Ježiša Krista a jeho prostredníctvom. Vzdávajte vďaky Bohu Otcu. Počuli sme Božie slovo. Milosti Pánovej plná je zem. Milosti Pánovej plná je zem. Blažený národ, ktorému Pánom je Boh, blažený ľud, ktorý si on vyvolil za dedičstvo. Hľa Pánove pochopie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo jeho milosrdenstvo dúfajú. Milosti Pánovej plná je zem. Naša duša očakáva Pána, on je náš pomocník a ochranca. V ňom sa naše srdce raduje a v jeho sväté meno máme dôveru. Milosti Pánovej plná je zem. Milosrdenstvo Tvoje, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Milosti Pánovej plná je zem. Aleluja, aleluja, aleluja. Kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka.
tom čase povedal Ježiš, na počiatku sveta Boh stvoril ľudí ako muža a ženu. Preto muž opustí svojho otca i matku a prilnie svojej manželke a stanú sa obidvaja jedným telom. Tak teda už nie sú dvaja, ale iba jedno telo. Preto čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Počuli sme slovo Pána Boha. Adam a Milena, rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastala tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcom sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Adam a Milena, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a v vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatosný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Adam, berieš si Milenu za svoju manželku? Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Milena, berieš si Adama za svojho manžela? Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Teraz vám požehnám smutné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehname ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Thank you.
Bratia a sestry, pokorne prosme nebeského Otca za týchto novomanželov i za všetkých tu prítomných a za celú cirkev, aby títo novomanželia boli v živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali šťastie večné prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby v našej farnosti a celej cirkvi boli vždy dokonalejšie manželstvá a svätejšie rodiny, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich obciach, štátoch a po celej zemi, prosme Pána. Svätý Otče, Tvorca celého sveta, Ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz a ich zväzok si zahrnul svojim požehnaním. Pokorne ťa prosíme za túto novomanželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostúpi na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali láskou a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú, v námahách nech majú úteku, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trápeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách cirkvi a o svete nech svedčia o tebe. A po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. A teraz sa obráťme k nebeskému Otcovi modlitbou, ktorú nás naučil náš Spasiteľ. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď volá Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám naše viny, ako ju odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý, iďte v mene Božom. Nezamestnaný? Podporu berieš aspoň? Hej? No, v poriadku. A presná hreša, kde bývaš? Kde bývaš? Na Mardiove. A i aká ulica? Aká? Bez Ručovací. Bezrušová koľko? 29.
autorský podpis. Ale už ako Čechova. Už hotovo, už nebylo, už Čechova. Ty si to cvičila doma? Nie? Čo si? No, ty poď sa tu podpísať. Dole tu, hore tu na cestu. Hostino to je da. Koľko? 140. No nehovor. A ty tu zober pero a tu sa podpíš. A koľko bak si valenky? Koľko? 200 litrov. 200, to málo. To čo ty? Hej, málo. To značí, že to je stále. Čo? To je stále. Ale myslím, že oni nehovor znajú. Oni 200 a oni 200, hej? A 100 vás je tam. Tak to bude. Dobre. Počúvajte sa ešte, počkajte, tá vás teraz už vyvedem, môžem ju chytiť. Hej, hej, môžem ju tak chytiť a vyvedem, ako neboj sa, tam ju dám. Dobre? Ale teraz to ste aj vyvedem, hej, Miše? Dobre, Miše. No, tak a vy môžete ísť, tam pekne sa postavte k ním, dobre? Tak, dopredu, ja ich vyvedem, voku, hej, a si kľapnem na jednu kolu, viete, ja na jednu kolu, tak si to, hej, tak, je to tak dobre, aby si pred obdarom, hej, poď. Škoda, že si mi nepozhaňal nejakú družičku, bol by som išiel aj ja na svadbu. A tak nemôžem, ja musím tu ostať. Dobre, tam všetko dobré, no. Teda tu mingovi 3 minúla, myslím, že by 3 minúla Saboro. Tu keď prajínal, aj proste tu keď palo šero, ten aj ste chučkero, ale takisto keď idem opred ten na chučkero. Saboro, ktorý... Ale čo Thank you.
Už 16. Aj tak, tady sa mali. A čas Ale za 5 minut. Přijedala Užana tam kam rikodovi. A kukala do koho leol? Ale Užana kodala rikodovi. Ale kod Užana tam kam rik. Měli na vysvětlá pekota u rakve. A kde? Prosadíme do kory. Hej! A se za noc tam harmonika máš. Thank you.
Preto aj my im správme povolí. Ako viete, že splníte všetky naše požiadavky, preto buďme také láskaví, postavme sa a zvihnime čaše a pripíme na ich zdravie. Tak na zdravie! Ale dočista mužine te pijú! Ešte jedno upozornenie. Ako viete, že my sme im spravili povoli, a tí naši novomanželia nám povoli spravia. Preto žiadame novomanželský most. Kultúrny, že kto môže
sebe za majči, že by sme išli do mačarského chudíka. Musíme také dobre šice kultúrne, aby keď sme sa zachovali doteraz, že by sme sa zachovali aj do konca tak. No, a to nemôže mi tri maznate kúri. Chlapci, teraz ide novomaršalský tanec. Thank you.
do roka budeš kulisať. Krás, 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 zelený krás. Ej, pomôž Bože, dačo ukrás. Lebo kone, lebo holi. Ej, buď divča, pomej voli. Vyraz, plavi, plavi, raz, kaborni, kabira. Thank you.
Ja chodzę, ty musisz do mnie brać. Nie wiem jeszcze. Ja nie wiem. Prosíme vážení hosti, aby boli takí láskaví a nejaký metrik postupný, lebo kapela sa nemôže sústrediť. Pokopte, že to je poprvýkrát v živote, kedy vystupujú pred publikom. A teda majú určitú trému, takže lepšie im bude, ak by ste trošku ustúpili. Oni by sa lepšie sústredili potom. Ďakujeme za pozornosť. Thank you.
Thank you.
že nie. Nie, ešte nesprávame. Daj, dobu si nás nezobrali. Čo ste? Čo ste? Tu môj budú palu. Uvidíte, tak ste jak budete. Vy nie sme na kamere. Potom. Teraz, nie?